Vítam vás po dlhom čase pri novom videu. Toto video bude kompilácia storiek z Instagramu ohľadom chodiaceho pásu od januára 2023 až do súčasnosti, čiže mája 2024. Budú tam rôzne etapy v rôznych mesiacoch, kedy som hovorila o tom páse, najprv som iba rozmýšľala nad ním, alebo teda najprv som iba hodnotila, aké by to bolo, alebo aké to je, keď má niekto pás a jak na tom asi musí byť, keď si ho zadováži. Potom som nad ním začala rozmýšľať. Potom prešlo veľa mesiacov, od februára do novembra. Potom som si ho zadovážila. Potom som si ho užívala. Potom som ho využila. A teraz už ho nepoužívam. Takže toto všetko si vypočujete v nasledujúcich cca 24 minútach. Počúvam jeden skvelý podcast, ktorý som zazdielam. A tam sa Adela rozpráva s človekom, ktorý je akože pračloviek, ale není. A on hovorí, že pre ňoho je to ako keby dlhozdravosť, nie dlhovekosť. A ono je to fakt pravda. Pred chvíľou som počúvala podcast o starobe. A ako vnímať tú starobu, to sú tiež krásne myšlienky. Lebo zbytočne sa dožijeme, alebo zbytočne si vieme medicínou predĺžiť život, keď tá kvalita nestojí za nič. Ale teraz mi tak úplne napadlo to, že ľudia, ktorí majú ako keby sedavú prácu a pracujú napríklad tak, že si to proste nevedia alebo nechcú zmanéžovať, aby mali akože aj z tej práce niečo sedavej, aj z toho pohybu, tak si zabezpečia ten stolík, ktorý sa kvázi zdvihne do vašej výšky a majú tam ten pás na chodenie. No a ja si tak predstavujem, ako veľmi sme od seba odpojení v tom zmysle, že my ako keby netiahneme k tomu, mnoho z nás netiahne k tomu prirodzenému, čo je teda pohyb počas dňa, taký prirodzený, že naozaj ideme von, proste tie výhľady, to je, ja to neviem slovami opísať, proste, že vidím tie vnemy, naša sietnica na to reaguje inak, no to je jedno, tam sa proste deje veľa iných procesov v tom tele, ale vlastne my umelo napodobníme pohyb len preto, aby sme teda vykompenzovali to, že sedíme, alebo teda robíme sedavú prácu. Niekedy aj viac, ako by sme museli, že si dáme že 10 hodín tej sedavej práce, lebo však aby sme mali viac klientov a tak. A vlastne sme tak odpojení, že my vlastne pracujeme a zároveň chodíme naraz, čo je akože wow. Tak len tak mi to napadlo. Čo sa tým snažím povedať je, že tie kroky, aj keď sa ma niekto pýta, že či ma baví toľko krokovať, tie kroky sú akože len ten benefit. Že reálne pre mňa je to o tom pohybe, o tom prispôsobovaní sa počasiu, prispôsobovanie sa tomu, že kedy je východ slnka, kedy to vidím, kedy to môžem pozorovať na vlastné oči v reálnom čase, cítim ten vzduch, vidím tie podmienky prírodné. To je pre mňa o tomto je to krokovanie, že ja vlastne vidím ten život. A tie kroky sú, že robím pri tom kroky. Ale človek, ktorý proste je doma, zavretý a má proste takú prácu, že dovolí tej práci ako keby, aby prevalcovala tú jeho prirodzenú stránku, že teda nepostaví sa od toho stola a nejde von reálne, kedy vie zase robiť iné veci, lebo tie kroky, alebo teda ten pohyb vonku má tiež niečo ako keby do seba, čo iba ono vie spraviť. Že napodobniť to je pre mňa také, že sa vlastne hýbeme, ale ako keby sa nehýbeme, lebo to máte ako s hociakou vedomou alebo nevedomou činnosťou, že vy môžete niečo robiť, ale vy si to ani nemusíte uvedomovať, tým pádom to cez vaše telo ani neprejde tak energeticky, ako by mohlo, že my vlastne robíme aktivity, lebo vieme, že ako keby sme sa mali hýbať, ale my to nerobíme vedome. Pretože človek, ktorý stojí pri tom stole a kráča, alebo teda obdivujem človeka, ktorý to vie robiť vedome, lebo keď sa sústredíš na nejakú prácu alebo na niečo, tak jak sa máš sústrediť? To proste nedáva význam. Že netiahneme k tomu prirodzenému, ale hľadáme spôsoby, ako to okabátiť. Ako to proste oklamať, že to nerobíme. Také moje bežné ranné zamýšľačky.
veľa nad tým rozmýšľala, lebo som taká, že čím viac tiahnem k tomu ako keby prirodzenému životu, že sa nesnažím veci ako keby umelo napodobniť. A teraz si proste strašne užívam, že len sedím na posteli a pozerám sa von z balkóna. Jasné, že aj multitasking stále robím a mám to rada, ale mám pocit, že proste byť konfrontovaný ako s tým základom je úplne iný level, iná úroveň toho vnímania tej danej situácie, že robiť iba to jedno. Tak nič, to je všetko. Normálne mi teraz svítla taká myšlienka, že tento február bude vlastne posledný mesiac, kedy tak veľa krokujem, lebo už mám toho toľko ohľadom 3 vzdelávaní, že už nemám kapacitu na to, aby som časovo toľko krokovala. Teraz... ja som tu pred mesiacom rozoberala to, že jak je ten chodiaci ped, akože šialenosť oproti klasickým krokom. A teraz som si normálne povedala, že to by bola jediná možnosť, ako by som ja mohla ďalej krokovať. Že by som mohla študovať doma a robiť všetko, čo potrebujem. A pritom chodiť. Ale akože stále platí, čo som povedala. A teraz si tak úplne hovorím, že jak to sklobiť. Á, to je krásne. Takže moje najbližšie dni budú o tom, aby som v tom našla nejakú rovnováhu. Ako to vymyslieť. Aby som mala možno aj tie vnútorné kroky, aj tie vonkajšie kroky, aj tie silové tréningy, aj čas na vzdelávanie, aj čas na varenie. To ma privádza ešte k jednej myšlienke, že ja už toto leto budem musieť naozaj vymysleť iný systém, ako krokovať, lebo minulý rok som robila to, že som chodila ráno krokovať a večer, pretože mám vitiligo a čím viac na mňa peče slnko, tým viac sa mi zhoršuje to vitiligo, čiže mám flaky po celej tvári, mám flaky v podpazušiach, no proste mám to celkom rozvinuté a nemám sa vystavovať slnku, čiže tak. Ale minulé leto už som si aj uvedomila, že ja cez deň som neznášala chodiť do mesta, lebo bolo strašne veľa ľudí a ja nemám rada, keď niekde veľa ľudí. Nemám rada sa prebíjať, ja mám rada si užívať prázdne mesto, prázdne ulice, moje myšlienky a tak. Čiže aj sa mi to vlastne teraz hodí toto, že budem chodiť menej, ale rozhodne si neplánujem kúpiť ten walkpad. Zatiaľ to obrovská investícia za niečo, čo je vlastne úplne prirodzené, ale keď sa na to budem cítiť, teraz tak ako ho kúpim. striham toto video, tak donahrávam túto aktuálnu časť, kedy je 8. mája 2024 a medzi tým 21. februárom a 24. novembrom, čo je teda dosť času, tak sa vo mne ukladalo to, že mať ten walking pad, nemať ten walking pad, lebo ten skok akože z toho, že to nechcem do radosti, je veľmi veľký. Ale to je spôsobené tým, že vo mne to dlhé mesiace zrelo. Ja som vtedy prestala krokovať. V lete toho bolo strašne veľa. Zaučala som sa v novej práci. To bolo úplne peklo. Akože mentálne, aj s tými vzdelávaniami, s krokmi, so všetkým. Aj s môjim progresom, ktorý sa úplne zastavil. Na to som vôbec nemala energetickú kapacitu. Vlastne až teraz ju mám v máji 2024. Tak to tam proste zrelo a potom už som si povedala, že potrebujem sa vrátiť naspäť k tým krokom, pretože mi strašne chýbali a už som úplne znížila tie kroky na 10 000 denne, čo bolo pre mňa, že malinko, veľmi malinko. A tak som si uvedomila, že ja sa potrebujem vrátiť k tým krokom za každú cenu, ale vedela som, že pokiaľ si nekúpim walking pad, tak sa to tak skoro nestane, pretože čas som na to nemala, proste nebol na to doslova čas, lebo som musela prioritizovať iné veci. Tak som si povedala, že ak sú pre mňa tie kroky naozaj také dôležité a naozaj ich chcem robiť, potrebujem si vybrať nejakú cestu a nejako to spraviť. Tak som si objednala ten walking pad, potom som si objednala ten polohovateľný stôl, lebo som zistila, že keď mám walking pad, tak ja, keď chcem robiť popri tom nejaké veci, musím mať ten polohovateľný stôl, lebo by som sa stále skláňala, že to nebolo možné. Mala som ho aj jednu časť pri komode, pri nábytku, aby som dočiahla akože na notebook, ale to nebolo udržateľné vôbec. By som sa nevedela hýbať v byte, takže som k tomu objednala ten polohovateľný stôl. A tak. Viete, čo mi došlo? Walking pad!
No, akože krásny je, bože. Krásny. Hen tie čierne veci asi ešte pôjdu nakoniec, ale teda... Teraz ani neviem, že koľkatkou to ide. Čakaj, ako, aha. Tak dáme 3. Bože môj, geniálne sa na ňom chodí. To sa nedá ani porovnať. No. To sa nedá ani porovnať s tým Xiaomi. Toto je normálne, že stabilita úplne, že... Geniálny je ten pás. Je značne podľa mňa kratší, potom jak sa rozloží. Tento je taký, proste je kratší, ale to vôbec nevadí, akože ja mám krátke kroky, takže som si po druhý mobil, keďže môj sa mi vybil. Ale teda tento pás, to je, že top. Oveľa lepší, aj to ovládanie je lepšie, aj sa mi viac páči ten displejík, je to proste, no podľa mňa si hentu Xiaomi blbosť nacenili, že extrémnou maržou, podľa mňa hodnota toho Xiaomi pásu je... Tá hodnota je podľa mňa v tom, že je skladací, že strašne veľa ľuďom bude vyhovovať to, že ho zložia, lenže ak chceš niečo naozaj používať a chceš to používať každý deň a je to proste napríklad takýto stroj, na čo ho potrebuješ skladať? No ale tento pás odporúčam, že všetkými 10. Geniálny je, stabilita je perfektná, cítim sa na ňom úplne fantasticky. Umieram od hladu. Chcem sa ísť nájsť. Ale ukážem vám, čo je tá jedna vec, ktorá mi ešte chýbala. Polohovateľný stôl. Halus je, jak teraz rozbalujem ten stôl, že ja si vlastne, no ne, že by som si ostatné veci nemanifestila akože extrémnym spôsobom, ale teda toto je, že za každým, keď sedím za tým stolom, no, tak si hovorím, chcela by som mať kvalitnejší stôl, chcela by som držať kvalitnejší stôl, chcela by som sa opierať o kvalitnejší stôl, presne o takéto niečo. Presne toto som mala v mojich predstavách, že chcem mať takúto tvrdú, ťažkú dosku a nie hen ten stôl. A ono sa mi to proste splnilo. Takouto cestou, že najprv pás, vtedy mi ani... V minulosti mi napadlo, keď si môj brat kupoval tento stôl z Ikei, ale on stojí 500 eur či koľko, a ja iba, že v živote nikdy by som nedala za ten stôl toľko peniazy, proste neexistuje, radšej by som išla, ja neviem, na operáciu kože. Ale teda teraz, keď som uvidela tento, ktorý mi poslala jedna z vás, proste ja za vás tak ďakujem, nelenže tipy na potraviny, ale ešte aj tipy na stôl. Strašne sa mi inak ľúbi, že ono je to tak... interaktívne vlastne, že vy to môžete mať aj zľava, aj zprava, že je úplne jedno, že z ktorej strany to budete robiť. Ale tak či tak to bude fungovať. Bože, geniálne. Ja som si inak myslela, že toto tam bude non-stop. Že toto je proste... To jediné ma odrádzalo, že ty vole, to nechcem mať takúto onu pri stole. A ono to je iba vlastne dočasné, že čím to zdvihnete. No, slabo som to tam pichla, aha. Jasne. Ty kokšo, toto je sen. Ó môj Bože. Dobre, toto je doslova môj splnený sen. To je dokonalé. Čím viac krokujem na tom páse, tým viac si uvedomujem, aké je to iné oproti prirodzenej chôdzi. Že pri tom páse síce viem robiť dve veci naraz, hej, že ja som na kole chodím, čítam knihu, chodím, robím si veci na notebooku, chodím, že dá sa to, ale ukazuje mi to, aké vzácne sú prirodzené kroky. Nikdy som ich takto nevnímala, že by som si ich až takto cenila, že proste kráčam a som úplne šťastná za to, že kráčam a užívam si to teda mnohonásobne viac ako krokovanie na páse. Lebo tu vyvíjam proste svoju silu, idem rýchlosťou ako chcem, že nič si neprepínam, lenže na páse musím ísť minimálne 4, aby som mala také kroky ako v realite. Takže proste reálna chôdza je proste najlepšia.
A je to proste najlepšie. A páči sa mi to napríklad, že teraz začína pršať, začína kvapkať. A vôbec mi to nevadí, lebo som si už tak zvykla, že mi už nevadí akékoľvek počasie. A som, že je to v pohode. Ono, je napríklad veľakrát, keď krokujem, tak som na mobile, hej, že striham tie videá tak, lenže v reálnom živote ma strašne brzdí to, že aktuálne je zima. To znamená, že už teraz, čo nahrávam túto storku pravou rukou, tak mi odmrze ruka. Doslova, že si ju prestávam cítiť. Čo je veľmi nepraktické a s rukavicami to je ešte nepraktickejšie, to už som skúšala obidve zimy. A večer napríklad, keď krokujem, tak ja narážam do ľudí. Čiže ja nemám rada, keď niekto napríklad ide medzi ľuďmi nejakým davom a pozerá sa do mobilu, alebo pozerá sa dole, proste maj hlavu hore, pozeraj sa pred seba a nenabúravaj. Čiže ja sa snažím tiež podľa toho riadiť a preto mi pomáha ten pás, že tam sa nemusím sústrediť na to, čo je predo mnou. Lebo je to strašne oslobodzujúce, keď takto idem a aj preto ja strašne rada chodím ráno, skoro ráno, že už som aj na chvíľku rozmýšľala, že si zase posuniem smeny, aby som išla od 7 do 3, ale prosím, neexistuje, pretože zase by som bola v meste plnom ľudí a to je to, čo nechcem. Ja si proste strašne užívam to, že je ráno a jediný, koho stretávam, sú bežci alebo ľudia bez domova. Tí spínkajú. Bežci, tí prejdú. Čiže ja do nikoho nenarážam. Čiže pre mňa tie rána boli doslova meditačné v tom, že keď som chcela, mohla som si nič nerobiť, keď som chcela, mohla som si robiť veci na mobile, bolo to super. Lenže teraz ma limituje to, že už mi prší na mobil a to, že mi odmrzá paprča. Takže musím schovať ten mobil a mať ruky vo vrecku. Na to je super zase pás. Takže všetko má svoje pre a proti. Čo si budeme. Jeden z najväčších benefitov walking padu som si uvedomila v tom, ešte keď som mala ten prvý požičaný, tak je v tom, že kým som ho nemala a robila som napríklad také veci, že neviem, ukladala som veci z Instagramu do bubliniek, alebo odpisovala som na správy, čítala som správy v rámci nejakých komunít, alebo som odpovedala na správy na Instagrame, na Facebooku, proste mala som takéto veci, ktoré akože zaberajú čas a ja potrebujem byť sústredená a pozerať sa na ten mobil. A väčšinou som to robila buď počas krokov vonku a tak ďalej, no lenže doma som to robila tak, že som sedela na posteli a niekedy som sa po pol hodine, aj hodine, akože pozerala na hodinky, že pre Boha živého, hodina prešla. A ja, že za tú hodinu som mohla chodiť. A teraz proste prídem domov a ja viem, že idem čítať správy, neviem, nejakých, že 60 správ v nejakej komunite a idem na pás a proste si ich v pohodičke čítam a popri tom sa hýbem a chodím. Ten odraz? Ale nie. Podľa mňa je úplne fajn sa zamyslieť pre človeka, ktorý nemá úplne v pláne športovať ani sa hýbať, si kúpiť ten walking pad, pretože ja napríklad teraz idem jak dôchodca na dvojke, idem pomaličky, čítam si tie správy, vôbec nerozmýšľam nad chôdzou, nejdem síce tak rýchlo, jak by som išla, čiže nezbieram toľko krokov, jak by som zbierala vonku, ale tu mám proste benefit ten, že môžem mať ruky vyťahnuté s vačkou, používam ten mobil, je to proste iné, nemusím sa sústrediť na to, či urobím schod, teda či urobím krok na schod, alebo nie, či idem do kopca, neidem do kopca, či narazím do niekoho. Proste tu je ten benefit toho, že síce robím pomalšie tie kroky, idem pomaličky, ale môžem mať proste vonku ruky. Zatiaľ čo? Teraz sneží a ja sa teším, jak pôjdem za pár hodín von, bude nasnežené, bude mi to púkať pod nohami, budem mať ruky vo vačkoch, budem počúvať hudbu alebo meditáciu, alebo nebudem počúvať nič a budem si len užívať, že krokujem vonku. Proste, toto má benefity, aj hento má benefity. Pamätám si, že keď som sa prvýkrát postavila na pás a išla som, že 4 km rýchlosťou za hodinu, tak som myslela, že zletím z toho pásu. A bola som taká, že vedela som používať mobil, ale nebolo to úplne safe. No a preto ja vlastne nenatáčam teraz strašne veľakrát, keď krokujem, lebo vtedy som na 6 utekala. A teraz to je také, že iba idem strašne rýchlo a nemôžem držať mobil, ani sa sústrediť, ani nič, aby som čo najrýchlejšie nakrokovala tie kroky, pochopiteľne. No a teraz napríklad na 5, čo predtým bolo pre mňa, že ani som nevedela držať mobil v ruke, lebo som si myslela, že padnem z toho pásu. Ale čím dlhšie na tom páse chodím, a myslím si, že u každého by to takto bolo, tak, lebo som nechápala, tak by to takto bolo a zvykol by si. No a ja som nechápala, jak týpek vie na trojke pracovať. A teraz už chápem, jak vie na trojke pracovať, lebo už chápem. Ale zo začiatku to bol strašný nezvyk. Tak, dokončila som celé video. Videli ste všetky videá od
januára, teda februára 2023 až teraz do apríla 2024. No je to proste halus. Je to halus. Teraz je 8. mája 2024 dnes. A vnímam to veľmi zvláštne. Pretože ja som si krátko potom, čo som si zakúpila chodiaci pás, tak som si kúpila spinningový bike. No, aktuálne mám airbike, pretože ten spinningový bike sa troška posral, ale ja som si už po tom krokovaní na páse začala uvedomovať, že to kardio by sa dalo robiť úplne inak, intenzívnejšie, na inom stroji, že ja proste chcem tie kroky, proste byť vonku, vnímať tú prírodu, vnímať ten život, proste to je to, čo chcem, to je to, čo ma baví na tých, to je, tak jak som to aj hovorila v jednom z tých videí, proste stále to platí, že kroky sú iba benefit k tomu niečomu a mne už potom tie kroky prestali na páse dávať zmysel, lebo ja už som nechcela robiť iba kroky, ja som si chcela užívať ten vzduch, tie vnemy, to všetko proste, chýbalo mi to strašne. Takže už som ten pás volila iba v nevyhnutných prípadoch a ešte som s ním spravila 2 milióny krokov, 1 milión za mesiac počas FitClan výzvy 2024 február. Tak v marci som si dala ešte 1 milión a potom som pochopila, že už ma to vôbec nezaujíma, že akože reálne mám to úplne uprdele. Tak som si potom začala uvedomovať už v apríli a teraz už je máj, že ten pás už vlastne není také moje gro, pretože v minulosti som nad tým rozmýšľala tak, že pokiaľ je náhodou vonku nejaká obrovská fujavica alebo výchrica alebo strašne leje alebo nechcem sa piec na slnku alebo mám vitiligo, to vidno aj tu. Ja mám proste autoimunitné ochorenie, ktoré mi spôsobuje to, že mám takúto pleť, akú mám, aj inde na tele. A ideálne je sa nevystavovať slnku. Proste to by bolo to, čo by som mala robiť, lenže ja krokujem veľa. Čiže logicky potrebujem byť na tom slnku, keď chcem robiť tie kroky. Takže mi to vyhovovalo aj z tohto, že je super, keď bude leto, nebudem musieť byť na slnku. Ale potom si zase hovorím, že potrebujem na to mať doma stroj, aby som nasimulovala ten pohyb v byte, že akože je to úžasná vec, ale hovorím si, veď v tom čase viem robiť aj iné veci. Takže už som prezrela zase do takého štádia, že už by som to netlačila takto. Že proste kúpiť si stroj, aby som mohla silou mocou robiť tie kroky a mať tie čísla. Už by mi to bolo jedno. Už by som si vybrala iné aktivity, ktoré môžem robiť doma. Stále ma proste udržia aktívnu, stále budem spokojná a tak. Ale nebudem potrebovať proste silou mocou robiť kroky. No, teraz proste, ak pozerám na ten pás a rozmýšľam nad ním, tak som taká, že akože reálne by som ho aj predala. Že by som ho aj predala, no. Pretože ak už si mám vybrať nejakú aktivitu, ktorú robím, tak chcem byť pri tom plne prítomná. Úplne, že už mi proste nestačí robiť aktivitu, len aby som ju robila. Mne už nejde o samotné kroky. Veľakrát mám teraz taký denný limit, odkedy hlavne mám psíka, proste krásku. Tak som taká, že denne 20 000 krokov, to je taký základ. A to už som si vlastne stanovila predtým, ako som si zadovážila psíka. Tak už som v tom bola automaticky, že každý deň som mala cca tých 20 000, ale bolo mi jedno, či je to 17, 18, 19, 22, proste neriešila som to priemer, hej, akože priemer. Prestalo mi na tom záležať a to je taký zvláštny pocit po tých takmer 3 rokoch aktívneho krokovania, že je mi to úplne jedno už, akože reálne. Že pokiaľ to majú byť naozaj, že kroky, ktoré si užívam, tak tam nemôžem pozerať na čísla, pretože potom to tlačím už cez mysel a cez rácio. A to sa deje, keď máte doma pás, pretože to viete spraviť. Že tam už nie sú výhovorky, že prší neviem čo. No, takže aktuálne som na tom tak, že si viem predstaviť ho predať. Uvidím ešte, čo spravím potom, ako sa presťahujem. Nechcem to robiť ako také rýchle, zbrklé rozhodnutie, len preto, lebo za 2 mesiace sa sťahujem. Ešte si to nechám uležať v hlave a keď uvidím, že tam v tom novom priestore, kde budem mať záhradu, väčší byt a tak ďalej, a keď uvidím, že to nepoužívam, alebo to nemá význam, tak ho predám. Takže ja si myslím, že to kúpi určite niekto, kto sa bude chcieť snažiť takto v krokoch a nebude chcieť napríklad chodiť von medzi ľudí a tak. Viem si aj predstaviť, že pre moju mamu by to bolo ideálne. No, síce nie, tam by nemal byť kde, lebo tam sú parkety. To nemôže byť na nerovnej podlahe. No, čiže tak, no. Uvidím, čo s ním. V každom prípade super skúsenosť. Som strašne rada, že som do neho šla. Nebol to lacný špás, ale zároveň to vnímam ako veľmi super vec na vyskúšanie. A tak.